Dobrý deň, vážení diváci, dnes uvádzame ďalšiu epizódu z rubriky Kolotoč histórie. Dnešný príbeh bude o motorkách Java 250 typ 590 Sport a Java 250 Californian. S nutnosťou zatraktívniť ponuku modelového radu sa produkcia strojov začala v roku 1963. Motocykel bol vytvorený na základe svojho predchodcu Java typ 559 Panelka. Odlišovalo sa najmä 19-palcovými kolesami, ktoré sa po dlhom čase vrátili do sériovej výroby. To si vyžadovalo niekoľko zmien. Teleskopické predné vidlice spolu s novším užším predným blátnikom boli upravené pre koleso s väčším priemerom. Zadná časť dostala zadný blátnik, ktorý mal rovnaký tvar ako z doteraz známej kývačky, len bol nastavený na výšku. Overený motor bol prevzatý z panelky z úprav v karburátore, ktorý bol vybavený clonou vzduchu namiesto sítiča. Ďalšou typickou zmenou boli riadidlá vybavené motokrosovou hrazdou a rýchlopalom. Výbava bola doplnená aj ochranným rámom a smerovkami. V tejto podobe sa motocykel vyrábal až do roku 1970 s rozsiahlym vývozom do krajín ako bolo Fínsko, Švédsko, Kanada a USA. Ďalšia zmena nastala v roku 1966, keď potreba exportovať naše motocykle za oceán Java definitívne opustila typický kývačkový dizajn. Touto zmenou bola legendárna Java 250 Californian. S nezmeneným podvozkom a motorom prišiel nový vzhľad sedadla, blátnikov, krytu reflektora, bočných schránok a neprehľadnutelné výfuky dohora. Californian bol americkou klasikou medzi československými motocyklami tej doby. Prevažná väčšina bola určená na export nielen na severoamerický trh, ale aj pre Európu, pričom len malá časť zostala pre domácich zákazníkov. Vážení diváci, ak sa vám naše video páčilo, sledujte nás aj naďalej a dajte nám like.